My sa chystáme na pláž. Hotel by mal zabezpečovať aj vlastne autobus. A teraz by mal ísť o 12:00, o 3:00 a mám taký pocit, že jeden ide aj do obeda. Takže kamaráti, zmena plánu. Nejdeme autobusom, lebo je 11:50 a autobus ide až 12:15. Zle som rozumel, keď som volal na recepciu. Takže že by ma tu niečo nezrazilo. Takže za ten čas tam dojdeme aj pešo, takže to je fajn. Možno zajtra preverím aj situáciu, že kedy chodia tie autobusy naspäť. Ale aspoň uvidíme mesto počas dňa, ako to tu vyzerá, ako to tu žije. No kamaráti, tak ste videli pláž, ak ste ju nevideli, tak vám ju nastriham až teraz, neviem v akom poradí to pôjde. Vybehli sme trošku na drink, inak na tej pláži ste videli tie lehátka, jedno stojí 100 batov, ale už je teda ako keby o 12 hodín, čiže možno keď by ste došli do obeda, cena bude vyššia, keďže tam budete celý deň, ale neviem, 100 batov za jedno, čiže za tie dve lehátka zaplatíte 200, to je okolo 5 eur. A došli sme sa sadnúť do baru, je tu happy hour, čiže každý drink je vlastne 1+1. Cena jedného drinku začína od 280 batov, čo je nejakých 6-7 eur, ak dobre začína, ak dobre rátam. A vlastne za túto cenu máte 2 drinky, čiže jeden drink vás vyjde, dajme tomu 3,50, takže som si objednal môj obľúbený Long Island Iced. Inak je to tu také akože o polovicu menej ľudí ako počas noci, takže také pokojnejšie, ale že by to bolo ako vyľudnené, to nie, lebo ľudia sem chodia na obed, na pivo a tak ďalej. Videli ste pláž bola super, naozaj veľmi dobre sa tam kúpalo a videli ste drinky, akciu 1+1 zdarma, ale o to nejdem. Videl som tam 2 vyplavené medúzy, takže trochu som sa potom bál vojsť do tej vody, ale na Kokosovom ostrove bolo tých vyplavených medúz oveľa viac, ľudia sa toho nejak nebáli, takže možno zajtra sa znova odvážim, ale ako som ich tam videl a jedna mi prešla kúsok od mojej ruky, tak som trochu bol z toho potom taký by som povedal akože nešťastný.
Ale inak fajn, za mnou môžete vidieť mesto, ideme na hotel sa osprchovať a zase teda večer pôjdeme do mesta, takže myslím si, že úplne fajn. Taký dobrý odpočinok pri pláži. Dnes celý deň bolo asi 30 stupňov. Na dnešný večer sme sa rozhodli, že stačilo thajského, ale na jeden večer a išli sme do indickej reštaurácie, kde sme si objednali pizzu. Dobre počujete, je to tak, ale to nebráni, vôbec to nebráni tomu, že sa ešte zastavím na tom trhovisku pred obchodným centrom a objednám si buď niečo sladké alebo niečo grillované, thajské, kľudne aj pataj, pretože pizzu som si objednal tú najmenšiu, ktorú tu mali. Pozrite, koľko ľudí sleduje moje videá bez prihlásenia na odber. Ak sa ti video páči, daj prosím like a odber. Budem veľmi vďačný a veľmi ma to podporí pri tvorbe ďalších videí. OK. Tu vidíte pataj, grillované kuracie mäso, grillované bravčové mäso, bôčik a každé to jedno jedlo stálo asi 2-3 eurá. Takže tu vidíte asi rozdiel oproti klasickej reštaurácii. Nie sú to veľmi veľké porcie, čo sa týka toho patáju, takže možno, že musíte si dať ešte pataj plus možno nejaké pár grillovaných kúskov mäsa. Ale viete sa tu veľmi dobre nájsť za pár eur. Takže takto toto vyzerá. Myslím si, že super zábava, všetko. Viete si tu dať aj sladké, aj alkohol, aj všetko. A títo Španieli si to tu užívajú tiež plnými dúškami. Takže vidíte, kamaráti, že sa oplatí jesť vonku u týchto lokálnych predajcov. Kamaráti, toto je tretí deň, myslím, že tretí deň na Patongu a ideme do lekárne, tak vám môžem nahrať takú pravú thajskú lekáreň, lebo sme seknutí z klímy, lebo na Kokosovom ostrove bola tak silná klíma, že a bez nej sa nedalo, pretože potom bola veľká vlhkosť, tak že lekáren ste už videli a berieme si taxík, ideme na Caron Beach. Je zaujímavé, že Bolt tu nefunguje, odkedy sme došli, tak Bolt nefunguje. Sice vám dá cenu, vypíše vám všetko, ale vždy napíše, že niečo sa pokazilo. Čiže to je jedno, či si už objednáte motorku alebo van, čokoľvek, za akúkoľvek cenu. A trochu nás prekvapila cena, pretože ten Grab si pýta 500 batov a taxíkar tuto na ulici 400, ale tak čo už, no. Tá pláž nie je to tak blízko, že by sme mohli ísť pešo, takže ideme. Uvidíme, či nám ešte potom zostane nejaká hotovosť, aby sme si mohli dať na pláži tom jam. Ideme na to, o chvíľu sme na pláži. Takže kamaráti, taxikár nás vysadil, ja sa musím pozerať, aby som nepadol. 400 batov sme zaplatili, za nami je stanica turistickej polície, hneď sa cítim bezpečnejšie. Čiže vítajte na Caron Beach, ja vám to tu nahrám, ako to vyzerá. Už len podľa toho piesku, ako to vyzerá, tak už len podľa piesku to vyzerá, že to bude lepšie ako tá pláž, ktorú máme pri hoteli. Takže asi sa to za tých 400 batov oplatilo. Stojí tu dosť veľa tuk-tukov a oproti pláži sú aj také lokálne reštaurácie, také low-costové a myslím si, že tam tiež bude fajn zájsť. Zatiaľ sa osvedčilo, že čím drahšie jedlo, respektíve čím drahšia je reštaurácia, tým to jedlo je horšie. Takže naozaj, čím idete do takých autentickejších, nechcem povedať, že pajzlov, alebo jak to povedať po slovensky, tak tým je to krajšie. Takže videli ste pláž, bola určite krajšia ako tá naša, ktorú máme pri hoteli. A
okúpali sme sa, ideme nájsť niečo v reštaurácii na jedenie a nevieme si vybrať, takže aspoň vám nahrám ako to vyzerá v meste. Takže už sme našli reštauráciu, myslím, že sa to volá Louis Street Kitchen. A uvidíme, lebo reštaurácia vyzerá dobre, ako som teraz hovoril, ak som prichádzal na tú pláž, že čím krajšia reštaurácia, tak týmto jedlo nie je také autentické. Uvidíme. A inak ceny všeobecne tie reštaurácie tu majú nižšie ako v Patongu. Ale táto reštaurácia by som povedal, že nie je úplne najlacnejšia, je trošku drahšia, ale určite za takýto typ reštaurácie v Patongu by ste zaplatili viac za tie jedlá. Ja som si objednal tom yum, ukážem vám, ako to vyzerá a zatiaľ si dám na osvieženie túto sódu. Tak už je to tu. Tu je tom yum. Objednal som si k tomu aj rýžu, to mi odporúčali, že keby som náhodou asi bolo vidno, že potrebujem veľa jesť. A toto je tom kha, možno si to zle pamätám, ale je to proste kokosová polievka. Tak idem to ochutnať, či to bude veľmi pálivé alebo nie, pretože dal som si, aby to bolo pálivé iba mierne. A tu môžete vidieť výhľad von. Že sme v podstate jednou nohou na ulici. Sme teda znova za 400 batov naspäť do Patongu. Ja si myslím, že tá cesta trvá asi tak 15 minút, 10-15. Takže tomuto dňu ešte určite nie je koniec, tak je len 3:45. Ja som sa trošku schladil v bazéne a mám taký pocit, ak si dobre pamätám, že medzi 16. a 18. Je happy hour v bare. Čiže 1+1 drink zdarma, už ako aj bez tej akcie sa oplatí. Takže idem sa trošku osviežiť a pozriem sa, že čo tam majú. Tak tuto to máte, keby ste nespoznali tie drinky, tak jeden je Sex on the Beach a druhý je Long Island Iced Tea. Ja som mal Long Island Iced Tea do obeda a vyzeral úplne inak, ale chuť je inak podobná. Inak hotel požadoval od nás minimálne 4000 batov depozit, tak sme tam teda dali minimum, čo je 4000 je asi 110 eur, keď to tak narýchlo rátam. A zatiaľ tam máme 40 eur asi účet, keď to rátam, pretože si robím taký prehľad, že koľko približne tu máme ako otvorených, alebo teda nezaplatených účtov a je to približne 40 eur, takže vďaka tejto akcii 1+1 sa nám stále darí držať ako keby ten účet na veľmi dobrej čiastke. To, čo vlastne nespotrebujete, tak vám samozrejme príde naspäť, nedajú vám to naspäť hneď, vrátia to na platobnú kartu, ale trvá to niekedy, napríklad v Rixose, v Abu Dhabi to trvalo niekoľko týždňov, myslím, že až 2 alebo 3, to som už písal do hotela a nakoniec to prišlo. Takže... Kamaráti, dnes večer vám ukážem obchodný dom, do ktorého sme sa nevedeli 3 dni dostať, pretože je otvorený len do 10. hodiny a volá sa Junk Ceylon, ak si dobre pamätám. A je to tak. Tak vám ukážem, ako to tu vyzerá. Vôbec neviem, či sú tam len obchody alebo len food courty, ale uvidíme. Vonku to vyzerá asi takto. Tuto máte Burger King, tam je Starbucks, tam si idem dať o chvíľu kávu a vidíme sa vo vnútri.